nemôžem nenadviazať na kolegu vedca, teraz Mariana. Ja síce mám stavebnú priemyslovku, ale napriek tomu mám jeden taký pomerne vedecký pohľad na hélium. Ja som si to napísal, aby som sa nepomýlil. Hélium je bezfarebný plyn, bez chuti a zápachu. Chemicky úplne inertný, ty vieš, o čom hovorím však. Nie sú známe žiadne chemické zlúčeniny hélia. Takže o nič zásadné neprídeme však. Nebude hélium, nebudú balóny, teda nič neminieme. To je tá vedecká časť. A teraz tá populárna časť je, že ja som za bioplyn. Nech žijú kravy. Áno, lebo tie vraj spôsobujú, tie spôsobujú tie ozónové diery, lebo uvoľňujú vetry. Ale ja som proti takýmto názorom, ja som za kravami, pretože hádam krávie menej či viac na tejto planete ako ľudí. A čo? Teda Milan. No, a čo tí všetci vegetariáni? Však to majú rovnaké splinovatenie ako kolegyne kravy. Čiže takto sa na to pozerám populárne. Milan, a stojíte za tými kravami aj v momente, kedy tie plyny produkujú? Za kravami, hej. Aj vtedy. Za voľmi nie. Ale ľudské vetry vraj na rozdiel od helia sú horľavé. Nie. Takže treba vždy, skúšať keď takto bude, tak tam treba stať s hrncom. Nie vraj, vody. Ale to nie je kvapalný plyn. Prepadne niekedy, keď sa nepodarí. Ale normálne to horí. To je vyskúšané. Poďme už od tejto témy, lebo už niektorí ideme... bežci na 100 metrov bez toho neurobia rekord.